Tento workshop sa volá Priamo v divadle. My sme sa rozhodli v divadle, našom divadle Krokus, vytvoriť nejaký priestor, kde by sme nielen predvádzali nejaké predstavenie a kde diváci nemajú možnosť sa o ňom dozvedieť viac, ale práve naopak, kde vlastne začíname zákulisy. Začíname rozprávaním o divadle, už v podstate z jeho histórie, od antiky až po súčasnosť, a aj sa práve cez rôzne také príklady a krátke fragmenty o tom divadle nielen rozprávame, ale vlastne aj diváci majú možnosť zhliadnuť tieto ukážky divadelné, kde majú možnosť sa zamyslieť nad celou divadelnou komunikáciou. Jednak vidia celú tú prípravu, to inscenovanie, ako vzniká taká inscenácia, čo všetko vlastne sa za tým skrýva. Ale ďalšia vec, zamyslieť sa nad tou divadelnou komunikáciou, akým spôsobom divadlo komunikuje a či vôbec komunikuje, aké sú ich vlastné skúsenosti z návštevy divadla, nielen ako našich predstavení, ale tak vôbec, akým spôsobom to oni vnímajú, tú divadelnú kultúru na Slovensku v podstate, a ak majú skúsenosť aj nejak zahraničnú. A týmto workshopom sa snažíme teda komunikovať, rozprávať a vytvárať zase nejaký nový pohľad na to divadlo. A je to v podstate robené takou nejakou trošičku experimentálnou cestou, ale práve kvôli tomu, aby sa tie deti zapájali, aby premýšľali, aby sa snažili rozmýšľať možno aj, ako by to oni znázornili. Ten herec má úplne iný čas ako ten divák, lebo ten divák má čas reálny, hej, prišiel od niekia z domu, prišiel na divadelné predstavenie do divadla, ale ten herec musí rozmýšľať nie podľa jeho reálneho času, ale už keď je na scéne teda, tak podľa toho, čo napísal autor. A to sú tie vlastne dva časy, ktoré paralelne plynú, ktoré sa akoby spájajú, a tá divadelná komunikácia vzniká, ak sa istým spôsobom naozaj tie dva časy, ten reálny s tým divadelným, kedy sa nejakým spôsobom spája, že ten divák zabudne na to, že čo má ešte variť doma, čo má pripraviť, čo si má naštudovať trebárs do školy. Aj on sa vlastne ponorí do toho divadelného času, do toho času tej danej postavy, toho príbehu, a tá komunikácia takto vzniká. V tomto workshope chceme, aby si to vlastne začali uvedomovať ako keby z toho zákulisia, a na to, že to takto funguje, deti prichádzajú sami, hej, týmto spôsobom. Takže toto je workshop priamo v divadle. My vlastne v tom workshope robíme aj besedu, kde majú možnosť si sa opýtať, čo chcú vedieť, čiže o tom divadle zistiu rôzne nové informácie, ktoré možno predtým nemali, a môžu sa na to divadelné predstavenie dívať ešte o to pozornejšie na budúce.